No, takže Matúš nám otvára Majkovi pivo práve. Ej, Majo, na tvoje zdravie, pozri. Majov. To sa číta H jak J po španielsky. Takže všetko najlepšie, starec, je pre teba. Majko, ja sa pripájam celú skúsom, vidíš ma. Všetko najlepšie. Dobre, tak. Všetko najlepšie, Majči. Vole, aké suché, však pridaj niečo. Ukáž to, mám ukázať to. Vypustí počata. Hoď mi jedno rýchlo. Dobre, veď. Žena sa na teba nechce ani pozrieť, ale vraj ti už gratulovala. Žena, no však ja som pusu pošli. Od vás čo povedala. Ideme dvojde sebe piva. Ale ja viem, že ti sa nezistia, ale to je pravda, že ty by si potrebovala si tú Xperiu alebo tam. Pozri, toto pijeme na teba. Takto sa to otvára. Počkaj, to musím tak, teraz to ešte netoč. No. Ešte to poje. Tako. To bude taký cinematografický zážitok, teraz som určite naopak. Ale že všetko najlepšie z Malagy práve. Dobre si.